Pokračujeme v rokovaní bodom číslo 15. Doplnenie členov do komisie mestského zastupiteľstva. Materiál predkladá magistra Katarína Galíková. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám doplnenie členov do komisie mestského zastupiteľstva. Uprázdnením poslaneckého mandátu v mestskom zastupiteľstve sa uvoľnilo miesto člena Komisie rozvoja spolupráce s podnikateľmi a Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií funkcionárov mesta. Pán Rastislav Košalko nastúpil na uprázdnený mandát poslanca mestského zastupiteľstva a zároveň prejavil záujem pracovať v Komisii rozvoja spolupráce s podnikateľmi. Komisii na ochranu verejného záujmu chýba zástupca SDKUDS. Táto komisia má osobitné postavenie a v tejto komisii musí byť zástupca každej politickej strany a politického hnutia a takisto aj nezávislý poslanec. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Kočiš, nech sa páči. Dobrý deň, či večer už. Ja len by som sa chcel spýtať pána Rastislava Košalka, že či chce pracovať v tej komisii, že povedal, či bude aktívny. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje doplnenie členov do komisie mestského zastupiteľstva. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 23, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, toto uznesenie je schválené. Nech sa páči ďalej. Mestské zastupiteľstvo volí poslanca Rastislava Košalka za člena Komisie rozvoja spolupráce s podnikateľmi a poslanca doktora Igora Príbulu za člena Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií funkcionárov mesta. Ďakujem, dám hlasovať, to je za toto uznesenie. Za 22, proti nikto, zdržal sa 1, toto uznesenie bolo schválené.